tomto videu sa ma môj kamarát Flixnet pokusí zabiť, predtým stihnem dohrať Minecraft. Stane sa tu ale samozrejme jedna nečakaná vec. Chcete to zistiť? Dopozerajte do konca. Podarí sa mi zabiť Ender Draka, alebo on zabije mňa. To zistíte v tomto videu. Takže nečakajte, hoďte like a odber a môžeme ísť na to. Takže 20 sekúnd na skok. Samozrejme, dávaj, vypadni. 20, 19, 18, 17, 16, 15, Samozrejme, to 14, počítaš. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a idem po tebe. Chceš si radšej získať nejaké vecičky? Ako drevo a niečo také? Práve to robím, keby si nevšimol. No Ďakujem. vlastne. Ja som stratený. Hlboko v lese. Nefejkuj, ja viem, že nie si. Ale som v lese. Dobre, nie Si som v v lese, lese? som v džungli. V džungli? No. Ja ti moc tak neverím, ja si to niečo teraz vykraftujem, vieš, také. Toto nebude, že hračka moc. O nie, kámo. A beriem si to najsilnejšie na teba. Motiku. Áno, presne to. Si dead. Poď ma, keď ma budeš Teraz si vidieť. iba nájsť. Kde tam si šiel? Nie, že ťa stratím na celú hru. Ja som Kde tu. si? Som zúfalý. Chceš lokáciu? Dám ti zradnice. Keď chceš teda. Poradím sám. Ok. Jedna otázka, kde si? Chceš zradnice? Nie, tu... Vesnice? Ty máš vesnicu? Nie, ja sa teba pýtam, že či máš vesnicu. Nie. Bo ty tu hovoríš o vesnici. Ja tu hovorím o súradniciach. Ja tu hovorím o súradniciach, nie o vesniciach. Ja neviem používať súradnice. Aha. Ako, neviem za túto menu. Aha, ja už viem, kde si vlastne Shift F3. Aha, tak reálne mám vesnicu. Výborné. Ďakujem. Ja by som potreboval nejaké Ty jedlo. kokos! Dobre, ty si absolútne kúk, ty ja mám Smith. Čo je Smith? Proste Smith, to je začiatok nejakého slova. Aha, už viem, čo to je. Uverený. Lebo mám tu ešte môj obľúbený železný meč. Vieš čo, radšej tie zúradnice si ani nedám ani keby. Nie, daj mi ich, potom to bude o mnoho ľahšie. Však nepotrebuješ mať 8 hodín záznamu. Ja som cooked. Ako, ten pajac si ma nevšíma, takže tak. Hitol som villagera, ale Iron Golem si ma nevšimol. Prečo by si mal niečo také nudné všímať? Ja si robím celú výbavu armoru. Zatiaľ, či ty ani dobu kamenu si ešte neprežil. Veď to je ten problém. A kde si pre boha, že ty máš taký náskok a ešte si ani nevykraftil proste niečo z kameňa. Ja hľadám. Koho? Neviem. Mňa? Potopenú loď, kámo. Potopenú? Na čo hľadaš potopenú loď? Vieš, že tam je Čo si myslíš, irony, môže tam byť diamanty a neviem čo všetko. Toto si actually beriem. Čo si berieš? Takú vec, ktorá mi pomôže a myslím, že je to dosť dobrá stratégia na boje. Shield. Teraz ťa iba nájsť. Dobre. Usnadním si to. Povedz mi nejakú napovedu púšť. Prosím. Súradnici, ja neviem, prosím. Som v brezovom Som leze. zúfalý. Teraz vidím savanu, vieš čo, ja idem radšej naspäť do džungle.
Brezový les? Idem do džungle sa Asi pozriem. viem, kde si. Ja A to myslím, radšej že si nechcem uverím. vedieť. A už vidím brezový les asi. A noc začína. Noc mám- v Dead Isles byla. Ja mám voľnú. A hrám sa tak za nás. Rád by som povedal, že ťa vidím, ale nevidím ťa, actually. Jaže, už ma vidíš, kámo. Ja som dostal infarkt. Že nás Bohom. Slepice! Slepice! Okolo nejakých som išiel. Okolo nejakých, však to sú niekoľké. Tak okolo niekoľkých. Nie, ty ma chceš zmiatnúť. A naozaj, Ja to poznám, Dávid. som v džungli pri lavovom jazere. A ja skadiaľ mám vykúzliť diel, alebo... Aha, vlastne teraz, keď je... No, teraz, keď je tým, tak to možno aj uvidím. No vidíš, ja som to tiež tak rozpoznal. Ja si... Aha. Tak asi jak to povedať? Ma vidíš? Nie. Ktorej... Mám niečo, čo ty nemáš. Počkaj, musím sa k tomu dostať. Počkať. Ako toto je lavové jazero, je to lavový vodopád. A tam sú aj rony, no potom si idem. Bože môj. To som si zobral príliš dobrého huntera. Ja neviem napočítať do dvoch, takže neviem, že či som moc dobrý. To už môj problém není. Už mám vypnuté zvuky, takže keď tu budeš aj odpalovať TNTčka, toto nebudem počuť. Už viem, čo robím. Dal som ti mini výhodu, toto je fakt, že mini výhoda. A buď za ňu rád. Ty máš železný krumpač. Nie, však mám iba kameny. Ale za chvíľu budem mať actually. Hej, a čo si asi logicky dostal za achievement? Moment, nie, to je... To je kameň. Voda! Voda! Nie, voda! Ja som si vykraftil 2 crafting table. A stále si nevyťažil ani jeden kameň. Ty kokos, to keby bol z môjho pohľadu, no, konečne už nie si ten homo sapiens, ale už si homo... Bože, ani... neviem rozprávať. Pomoc. By the way, len ti tak chcem povedať, že mám 6 obsidianu. Nedáme nejaký trade? Actually, keby sme išli tradovať, tak ťa hneď zabijem na mieste, lebo to by bolo o dosť easy. To čo je zasa za achievement? Už železo. Krumpač. Nehovorí to podľa vlastného. Čo? Ty ani nevieš, čo to znamená krumpač, podľa mňa. Ja som ťa nerozumel. Nevieš, čo to znamená krumpač. Viem. Teraz. Aha. Pomoc. Ľudia, nevyzerá to so mnou dobre. Ja kámo. Sa nedarí. Ale že vôbec. Potreboval by som ťa nejako zabiť. Čo sa smeješ? Niečo som našiel. O Bože. Neboj, nikdy. Chceš vieš, čo som ja našiel? Čo? Chobotnice. Chobotnica. Ty kokos. No, ja už som myslel, že mi povie, že máš moju bejsku, máš najlepší armor a že ma ideš vypáliť. Ale jak ti to poviem? Bol by som rád, keby je to pravda. Dobre, teraz idem menší sidequest. Bum, bum. Teba musím mať. Teba proste musím mať. Sorry.
Kde si ešte v tej vesnici? No, chceš vidieť moju lokáciu? Som pri Lavovom jazere. No boj. Extrémny moment. No, kde si? Kamo, ja že už si ma našiel, lebo do mňa niečo hitlo. Plávaš. A ty čo tu robíš? Nie, poď sem. Si nevďačný. Ja? Nie, niekomu inému tu hovorím. Už mám železo. Ty kokos, fakt? Zlý malý zombík. Zlý. Dobrý. Zabýva, malý zombík. Tu si. Ja? Nie. Môj najlepší priateľ. Ja som rozumel, tu si. No, však to som povedal. Mhm, No, to leď za mnou. No, papagaj. Aha, už máš papagaja. No, mám papagaj. 2 creeperovia! 2,5 Nemusíš to až 1,5 tak prežívať. Nemusím, ale chcem. Nie. Michal? Ja musím urobiť hrob. No, Chcel by si na veľkú nápovedu, kde som? no. V tej vesnici, o ktorej si vravil, čo si našiel. Či uvarený. Ja si by som zdral. Nemusel by si, lebo ja som aj tak zabudol deň. Dobre. No, today, thank you. Reálne zabudol deň doslova. Po mne ide triliard damobov. Fakt, po mne idú asi 3 creeperovia, 3 zombici, 1 malý zombík, 2 skeletóny, ale to nevadí. Po mne ide niečo väčšie. Takže Iron Golem, všakže. Nie, to som už dávno zabil. Z toho som získal železo. Ja som prečo vyšiel z domu? Už nemôžem, ja ti fakt neviem nájsť doslova. Kde to blúdim, asi idem zlým smerom. Idú po mne creeperovia, som hladný, smedný, neviem kam mám ísť. Michal, prečo si v tej vesnici nezobral toto? Jak sa to volá? Tie Ja som sa leba. vylúčil. Nezobral si aj belly, z ktorých môžeš vykraftiť jedlo. Ja sa nestarám o takéto veci. Moc komplexné na mňa. Ja neviem, kam mám ísť teraz. Ja si idem do... Čau, David. To sa nestalo. Ide po tebe creeper. Ide po tebe. A teraz idú po mne. Yes. David, čo si to spôsobil? Mne to Ja mám malo health. Niekde zabijú. To ti prajem tebe. Po tebe ide ten môj malý zombík. Jaj, ten malý zombík bol taký môj Jak tvoj? Dobre, už nejde po tebe, ide po mne. Dobre vedieť. Idem teraz speedrun. Zjem si chleba, idem po tebe. Chcem mať psa. Nechceš. Nikdy som nezabil armadilla. Tak mi Chcem vidíš. mať psa. Ty rozumieš mojim slovám? Ja pravím, že nechceš. Nie. Zľutuj sa, malý zombík. Prečo som vo vode? Aby si sa okúpal. Prežil som.
Škoda. Toto mohol byť taký dobrý sneak peek, keby si sa len nevšimol. Ja som videl tvoj name tag, ale ja som proste nechcel, aby si ma videl. Ja som si myslel, že si skeleton. Však som. A potom tvoj nick. A ja že, no s Bohom. Ja som to ťa asi zbavil. No, nezbavil, skorej si sa urobil opak. To ma nepotešuje. Ty vieš, kde som? Tak nejak. O môj Bože, kámo. By the way, poviem ti tak, že si cooked. Prečo? Nepoviem ti to. Ale mal by si pozerať za seba. Možno aj nad sebou. Alebo lepšie povedané, pod sebou. Pomoc. Povedz mi, kde som? David. Ja si celú dobu robím z teba srandu. Ešte. Idem smerom, kde si išiel proste. To ma nepotešuje. Ale malo by. Teraz by sa tak tam hodil, lebo som ťa už našiel. Mám veľký problém kvôli jedlu. Nemal by som robiť zastávku a upiec si jedlo? Mohol by si. Ako, mal by som, lebo mám iba 2 srdiečka a pol health. Čo si povedal? Že som veľmi slavný biznismen. Nie, že máš 2 srdiečka. Nie, že hovorím pravdu. David, čo trepeš? Ľudia to určite počuli všade. Čo? Máš 2 srdiečka? Z tohoto sa stavím. Nie. David, ty tu na mňa používaš nejaké manipulačné taktiky, ja už to vidím. Čo? To sú aké? Znamená manipulácia? Niečo s manipulovaním. Asi. Vidno, že si dával pozor. Ja už som za nejakou, že si Ja som na seba spustil horu Gravelu. Takže ty si pod zemi. Ja som taký idiot. Dobre vedieť, David. Ďakujem. To je zlé. Jak to povedať, už som z celá health a tak nejak asi viem, kde si. V podzemí. Jak? Reálne. No. By the way, mohol by sa pozrieť na seba. Prestaň. Možno ti spadne. Vieš, ja si celú dobu robím z teba srandu, doslova ty taký, že čo sa deje? Ale reálne mohol by si mi dať aspoň na povedbu, lebo najviac zábavné pasáže pre tento YouTube kanál podľa mňa bude. Ľudia nemajú radi, keď pol hodinu pozerajú, proste iba ako si tam robíš vybavenie. Ešte dobre, som v tej hore. Tej hore? Kto Ja som tam ťa idem tiež. Bojím.
To bolo len jedno malé šťastie, David. No, a teraz si to šťastie aj vypršalo. Ale tá hora má niekoľko vchodov. Vieš, v ktorom som? Ktorom? Neviem, choď. Choď. Už choď na, choď. Plíhavkou. OK, celkom fajn. Kámo, ja keď ťa stretnem, ja dostanem infarkt. Si v chode. Čo? V jakom vchode? Ale v ktorom si chode? Sa pýtam. A ja mám vedieť, sám neviem. Ja si tu proste ťažím železo. Ani to by si nemal vedieť. A čo viem? Prečo si to ja tak sťažujem, kámo? Proste. Dávaj, teraz idem taký klač. Bum! Klač. Tak to je nejak veľa prišiel. Mám obrovskú kejvku, kámo. To ešte viac? Máš Nie. obrovskú kýv. Reálne by si mi mohol nejak lepšie pomôcť. Ale jak ti mám viacej pomôcť, kámo, keď ja sám neviem? No ja viem, teleportnúť ma ku tebe, to by bolo dosť dobré. To pochybujem. Pamätaj, David. Michal, keď chceš... Možno som teraz v takej hroznej situácii, že keby si ma teleportovať začala nabiť, tak by som umrel. Michal, Vždycky sa to je na to. teraz ti niečo Bože. Teraz ti niečo ukážem, čo ťa vôbec, ale že vôbec nepoteší. Chceš to vidieť? Čo? Toto ešte nie. Teraz. Nie, ďakujem. Diamanty. Počúvaj, nedal by si mi len tak spontánne... Je to iba test, ale nedal by si mi opečko? Ja si potrebujem niečo iba také... Neboj. Neboj, neukradnem všetky dia. Ani kebyže ma podplatíš. Asi z diamantov vykrachtim asi sekund. Tak ťa podplatím! Totiž mám jednu vec, čo ty nie. Železný armor. Áno. Chceš niečo vidieť? A vieš, chceš niečo ty vidieť? Nie. Ja niečo skrývam tajné. Tajnú zbraň mám. Počúvam. Takže tajná. Čo? Ty nechápeš slovo tajné? Keď je to tajné, to sa o tom nerozpráva. Ja som ťa nerozumel iba. Aha. Čakaj. OK, už som vyliezol. Tak. Creeper. Ja som neblokoval štítom. Akože mne sa celkom darí, takže by som nechcel rozhodne prehrať. Práve deje. Ja, že už ťa vidím a to je ovca. No ja som taká autovie. Kde Kde si ty? Nahore, prechádzam sa po nej. Sa prechádzaš po nej? Ja sa tu prechádzam po nej už dlhšie než ty. Ja viem, Vás proste. Ja, že už ťa zasa vidím a to bola krava. Proste, nechápem tomu. Myslím si, že sme sa už Dobre. videli. Áno, videli sme sa, jasné to bolo. Jak to, že... Kámo, ty Mám na máš teba full možno- iron, no tak to zase dávam radšej. Pomoc. Nie, ja mám na teba full moju zbraň tajnú. Vajca, útok! Nie! Ty si zabil skoro moje dieťa! Nezabij ma, prosím. Nezabij ma.
Felix Knightík, poď sem. Felix Knight. Mám! Ja som dostal infarkt, ako si sa otočil. Jabko! Nechaj ma! Ty si kúkt. Ja ťa nemám ráda, David. Prečo mi to robíš? Ja nechcem umrieť. Poď sem. A vlastne ani nie. Yes! Absolútne kino toto bolo. Dajte like aj odber. Michal? Mne! Felix Knightovi, nie tomuto tu čušmakovi. Michal, vieš, ja mám ešte dohrať Minecraft? Ja viem, ale nemôžeme to proste skipnúť. Nie. Ťažko Ja sa vám teraz ozvem, keď nájdem lavové jazierko. Teraz si to Felix Knight bude chvíľku získavať nové vecičky. Úprimne vzdávam sa. Dvakrát som umrel na full damage a raz na odpálenie creepera. Takže vyhrávam 2. Vzdávam sa, bože, ty egoista jeden. Takže v ďalšom menhante to budú 2 huntry na jedného speedrunnera. Ako vidíte, Felix Knightovi sa celkom darí. Budem rád, keď zanecháte like a odbeh a vidíme sa pri ďalšieho videa. Zatiaľ čus.